Dobre, Kaťa, no. Dobre, dobre. Áno, pekne. Áno, Erika. Obrana je dobrá, babi. Áno, super, dobre. Oddychový čas vyžiadaný trénerom. Bohatstvo, babi! Dobre, Kaťa. Áno. Dobre, Braborča. Dobre. Opäť je dovolené bránenie na Katka Kostelná. No. Katka úspešná. Dobre, dobre. Teraz sme videli po svojim druhým gólom. Začínajúce sa 13. znižovať nulový náskok na štých dievčat skôr 7-5. Áno, Terka, super. I minulosť. Katka, treba streliť asi. Áno, 2 minúty, správne. Áno, Erika. Nič. Ježiš Maria. Katka, však to strel. Dober time. Áno, pekne. Áno! Dobre, dobre. Jú! Oba. Pič! Kača! Kača! Musíš zakončovať, nie?
Nič. Áno! Dobre! No, pekne, Paťa, to je ono! No! Dobre, máme ju, máme. Áno! Hračka hostných čísla. Chodíme. Áno! Ide, skáča! Hračka hostelná. Skoro stretnutia máme 14-11. Áno, pekne, Elita, super! Áno! Dobre, dobre, dobre. Áno! Zavolám tú loptu. Ida! Pekne, Paťa! Áno, Dička! Dobre, Terka! Dobre, Terry! Ježiš, Maria, papi! Áno, Erika, pekne! Dobre, dobre. Boha jeho. Dobre. A rýchlo ideme, rýchlo. Áno, Kredlík. Pavlina, jej škoda. Katka hrala von. Dobre. Pekný blok, pekný blok. No, jo. Pozor. Dobre, Naťa. Dobre, Naťa, dobre. Áno, Kača, dobre. Pekne, Terka, si dám. Áno, Kredlík, pekne si dám, pekne. Hračkovo si ešte slomí. Áno, to je ono, babi, pekne. Nedovolené bránie na našom bráne. Thank you.
minúty, faul pri strelbe. Máme Pavli, Pavli, máš ju? Áno! Hračko hostiči. Dobre! No. Druhá strana, knedla hra. To. Dobre, Barča, no. Joj, terka. Pekne, Barča, no vidíš, že to ide, keď sa sústredíš. A strieľaj! Dobre, Boba. Nedovolená. Arča! Super! Kača! Dobre, Boba! V 28. minúte druhého polčasu. No! Vás pozývam na budúcu sobotu 7. mája.